Všade, kde prídeme, tak prší. Dorazili sme do Panamy. Úplne šťastný. S dažďom zase ako vždy. Ale už to prechádza, takže ideme asi do bazénu. ¿Qué haces ahí? Fui una Pulga aventurera. Takúto izbu máme za $40 na noc. Je tu telka, ktorá nám je úplne k ničomu. Ale je tu klíma. Vyzerá to čisté, posteľ. Hajzel vyzerá takto so sprchou. Vyzerá to v pohode. Pretože v ostatných hoteloch tak od 80 € hore na noc. Jedna izba. Takže. ¿Qué se dice, mi amor? ¿Qué? Čo? ¿Qué dices a esta habitación? Normal. Normal. Takže normál. Nazdar s Panami. Zase ideme žrať. Vyzerá to, že len žereme, ale nie je to pravda. Už sme sa nachodili, zhaňali sme SIM kartu. Už sme ju zohnali na 15 dní a platí nám v celej Strednej Amerike. Čiže aj Kostarika, aj Nikaragua máme vybavené, máme to na 15 dní. Bez limitu, dáta. Takže parádička. Toto by malo byť najlepšie panamské pivo, aj keď v plechovke, ale poháre vychladené. Ideme si dať. Na zdravičko. Pivo. Zasyčalo ako mladý had. Na zdravie, amigos. Jami. Šošovicová polievka. Tento chlebík je vynikajúci. Aj keď polievka stojí $8. Zatiaľ sme nič lacnejšie nenašli. Pivečko stojí $2,50. Takže žiadna sranda. A čaká nás ešte plnené bravčové, nejaké bravčové kotlety plnené. Neviem, čím uvidíme za chvíľku. Mám jednu novinu, nádhernú. Sme zenči spolu 4,5 roka. A ja som si až teraz všimol, že je lavačka. Ale už mi to vysvetlila, že je ambidiestro. Čo znamená, že vie písať obidvoma rukami. A stalo sa aj to vlastne kedysi, keď robila na kompe, tak začala mať problémy s rukou, s pravou, tak začala písať ľavou a hneď jej to išlo, takže je aj pravačka, aj lavačka. Tu máme carne de cerdo, bravčové. Malo to byť, že rellenado, plnené. Ale je to čisté mäso, čo som rád. Radšej si dám čisté mäso ako plnené s nejakými... Dobrý večer s Panami. Chcel by som vám porozprávať nejaké základné informácie, ktoré sa týkajú cestovania, čo by ste mali a čo by ste nemali robiť. Čo sa nám aj dneska stalo na letisku, keď sme prišli do Panamy. Takže prvá vec, keď prídete niekam do cudzieho štátu, napríklad tu v Strednej Amerike alebo v Južnej Amerike, nemeniť peniaze na letisku, nevyberať si peniaze z bankomatu, ktorý je označený ATM, pretože to sú najväčšia šmelina.
majú najvyššie poplatky a ešte tam robia nejaké čachre-machre. Takže ja som sa len tak zo srandy spýtal v zmenárni hneď na letisku, že koľko dostanem za 100 €. Ženská mi hovorí, že $88. Ja som tam začal ujebávať, pretože dneska sa na mňa dívala, že či som v pohode. A nič, išiel som preč odtiaľ. Mal som len 100 €, takže nechcel som ich rozmieniať. Tak sme išli von z letiska, odchytili sme taxikára, hovorím mu, že nemám zamenené, že či nás hodí do mesta, do centra, zameniť najskôr peniaze a potom či nám nájde nejaké ubytko. Že jasné, povedal, že poďte. Spravil nás o $20, s čím som rátal, ale takto na letiskách býva. No, dovezol nás do centra, sme v centre Panama City, zastavil pred zmenárňou, dostal som za $300, $303, čo je lepšie ako, o moc lepšie ako na letisku, ušetril som vyše 30 €. Zamenil som prachy, dovezol nás na ubytko, ubytovali sme sa, ja som ho vyplatil a tým pádom to hasne. Máme takéto ubytovanie s bazénom na streche. Sme celkom spokojní, $40 na noc, ale paradička. No ďalšia vec, nikdy nemente prachy na ulici s ľuďmi, to vás môže čakať ďalšie nemilé prekvapenie. Takže len v zmenárniach. Zmenárne sú tu na Južnej Amerike alebo Strednej Amerike. Zmenárne, pre tých, čo nehovoríte anglicky, sú označené cambios alebo cambio de dinero. Takže jedine tam proste. Ja keď chodím do Kolumbie, pristanem v Bogote na letisku, mňa čakáva vždycky NG, takže nepotrebujem mať so sebou peniaze, ale vždy mám so sebou aspoň 60 000 pesos, čo máte určite na taxík z letiska až na druhú stranu Bogoty. NG býva na juhu Bogoty, čo je asi hodina cesta z letiska. A viem už za tie roky, že sa platí proste 30 000 pesos. Takže s taxikármi sa proste hádam na začiatku. Pred cestou sa hneď, keď nastúpim do taxíka, tak sa spýtam, koľko chce za cestu na Al Sur, na juh. Keď mi hovorí, že 50 000, tak ho pošlem do prdele. A idem hľadať druhý taxík, ako náhle idem hľadať druhý taxík, tak ma zavolá, že poď, že zoberiem ťa za 30. Takže treba sa s nimi proste hádať a tým je to vybavené. Ďalej, čo sa týka leteniek. Ja si kupoval som teraz letenku cez Pelikán, cez lacné letenky, čo znamená najdrahšie letenky, aké môžu existovať. Kúpil som si letenku 4 mesiace pred cestou. Bola dosť drahá. Hľadal som letenku, lebo sme išli do Amazónie, tak som hľadal letenku Bogota, Leticia, čo je Amazónia, 800 €. Tak na straty som zavolal NG, prosím ťa, pozri letenky do Leticie. Za 15 minút mi volal, že máme letenky, každý za necelých 100 €. Takže pokiaľ cestujete do Kolumbia, chcete ísť do Amazónie, tak najlepšie je tam niekoho mať, alebo prísť. Možno budú tie letenky drahšie, keď ich budete kúpovať deň dopredu, ale isto nebudú také drahé ako cez našich slovenských obchodníkov, lebo tí, čo predávajú letenky, to sú v podstate len obchodníci, to sú tretie strany, to nemá nič spoločné s aerolinkami, takže skúšal som hľadať priamo v aerolinkách, KLM-ko, čo som ešte pozeral, Air France, Španieli sa ako volajú, Iberia. Pozeral som letenky cez nich, boli o 2 kg lacnejšie, ale v tej ich aplikácii som to nedokázal. Prešiel som všetky kroky a keď som išiel zaplatiť, tak ma to hodilo zase na začiatok a skúšal som to 5 krát. A už som na to nemal chuť, tak som to poriešil nakoniec cez Pelikán. Drahšie samozrejme, ale som tu. Táto budova sa volá El Tornillo a je to replika jednej budovy v Dubaji. No a keď sa týpeček majiteľ tej budovy v Dubaji dozvedel, že sa stáva taká istá v Paname, tak priletel aj s bandou právnikov a proste ich to zatrhol. Takže budova dostávaná pred otvorením, neotvorená a sú v nej prázdne priestory, proste sa nepoužíva. Sú to zbytočne vyhodené peniaze. Toto je cintorín, kúsok od Panamského prieplavu.
A sú na ňom pochovaní americkí roboši, ktorí pracovali na výstavbe kanála. A poväčšinou zomreli všetci na tropické choroby, ako je fiebra Maria, čo je žltá zimnica a podobne. Nedá sa vidieť celý cintorín, lebo je to aj za kopcom. A nemáme čas tam ísť, pretože za chvíľku nám ide loď. Chcem to ponatáčať. Kúsok od vstupu do Panánskeho prieplavu prechádzame okolo búračky. Auto s autobusom, bol tam prikrytý človek pod plachtou, mŕtvý, takže klesla nám troška nálada, ale ideme ďalej. A toto je cintorín, kde sú pochovaní zase panamskí občania. Los que trabajaban en Sí, estos también son, pero mire cómo está, diferencia de cementerio. Hovorí, že pozrite sa, aký je tu rozdiel medzi cintorínmi. Toto je úplne že ošúpané. A 5 minutos de canal. Tak ľudia, Panánsky prieplav. Majú to tu celkom vymakané. Platí sa to tu s výhliadkou, aj s filmom. Gracias, señor. Premietajú tu film, ktorý trvá 44 minút o histórii Panánskeho prieplavu, o tom, ako sa staval. Ale nemám chuť čumeť na nejakú históriu, všetko to je na Wikipedii, takže ideme na Mirador, na vyhliadku. Panánsky prieplav prepája Atlantický a Tichý oceán, alebo Pacifický oceán, ktorý má prieplav má dĺžku 82 km a bol otvorený v roku 1914. No a takto príde loď do kanála, čaká, kým sa naplní vodou, to zdvihne približne o 8 metrov, otvorí sa brána a loď môže prejsť do ďalšej časti kanála. A takéto časti sú na Panánskom prieplave 3. The beneficiary of any of the goods transit along this waterway. Relinquishes the navigational commands to the Canal Frequency Upper Canal Line. All the way to the top and the main bridge of the vessel en el puente de mando de la embarcación. Sobre cada uno de los muros podemos apreciar ahorita cerquita de nosotros a dos señores arribita. En la parte de color blanco la estructura. Ahí tenemos el práctico canalero observando la distancia entre el barco y Puente Las Americas. Most Las Americas, ktorý prechádza ponad Panamský kanál. Prešli sme cez most Las Americas na druhú stranu, cez kanál. A toto je kanál z druhej strany. Tu sa stáva nové metro, ktoré pôjde popod vodu, popod kanál. A metro v Panama City, polovica je vybudovaná pod zemou, polovica nad zemou. Takže, vážení, toto by bolo asi všetko z Panánskeho prieplavu. Vidíme sa v meste, ideme s taxikárom po nejakých pamiatkách. Tak toto je náš taxikár, senior Alexio. Robí nám Alexis robí nám okružnú jazdu po Panama City. Začali sme kanálom, prieplavom a teraz ideme po pamiatkách. Toto je pamätník Číňanom,
ktorí tu zomreli na výstavbe kanála. A táto terasa sa volá, že Čínsky mirador, čínska vyhliadka. Robia sa tu oslavy, Číňani, ktorí tu žijú v Panama City, tak tu robia rôzne oslavy, rôzne udalosti tu oslavujú. Takže. Alexio nám práve vysvetloval, že pred mesiacom tu bol s turistami, parkovisko bolo plné aut a do jedného auta vliezol had, že tam ľudia vrešťali. Vyhliadka sa volá, že Mirador de las Americas a stavali ho Číňani. Tak nachádzame sa v Casco Histórico, čo sa dá preložiť ako historické centrum Panamy. Toto je najstarší hotel v Paname, prvý postavený v Paname, ešte keď bola Panama spojená s Kolumbiou. Hotel pochádza ešte z obdobia, ktoré sa volalo, že Gran Colombia, a boli spojené 4 štáty: Venezuela, Kolumbia, Panama a Ekvádor.
Takto sa pečie a vyvára na ulici. Tak toto je Simón Bolívar, osloboditeľ od nadvlády Španielov. Volajú ho, že Bolívar Libertador. A toto námestie sa volá Plaza de Bolívar. También el agua del canal. ¿Ves? Tak toto je Cabo Verde. Miren, los que están ahí en el palito Ajá. están vendiendo droga. Todos esos que están vendiendo droga, el de la esquina, esos que están ahí, todos que están, miren cómo bolsan la droga. Sí. ¿La vio? Sí, tiene la bolsa. Si chcete drogy, También. tak tu na týchto typkov. Aquí está vendiendo droga también, miren. Esto que está Hoci, ktorý vám predá hocičo. todo eso que está vendiendo droga, miren, está sacando. Akurát to vysvetľuje taxikár. Cabo Verde, Panama. Takto vyzerajú vývary v Paname. Toto je kurací vývar, vnútri je juka, kukurica a dajú vám takto k tomu ryžu, tanier. Ja som vyťahol mäso z polievky. No. V Amazóne nás takáto polievočka stála 2 €, tu nás stojí 5 €, ale aj tak dobre. Por eso espero que los días que lezo y no duren mi ausencia, saben bien que me muero. Todos los caminos conducen a ti. ¡Eso! Si supieran la pena que me sentí cuando frente de mi tubo ya no vi que todo el mundo te cante. Todo el mundo te mime, yo estoy pa' que mires, no me voy más ni por miles. Que todo el mundo te cante, que todo el mundo te mime, si yo estoy pa' que mires, no me voy más ni por miles. Permita que me arrepienta, oh mi bella cenicienta, de rodillas mi presencia, sin inocencia vuelvo a frente. Que todo el mundo te cante, que todo el mundo te vive, si yo estoy pa' que mires, no me voy más ni por miles.
S týmto autobusom ideme na hranicu z Panama City na hranicu s Kostarikou. 8 hodín po panamerickej magistrále. Nudíme sa v autobuse, tak sme si z NG vymysleli novú hru. Sa to volá, že hacerlo por pasos, že robiť to v kroku. Paso 1, abrir la botella, že krok 1, otvoriť flašku. Paso 2, meterlo a la boca. Krok 2, dať si, hodiť to do úst. Paso 3, ofrecer a su compa. Krok 3, ponúknuť svojmu kompadre. Svojmu kamošovi alebo spoločníkovi. Takže na zdravie. Máme to ešte 4 hodinky na kostarickú hranicu, takže a fľaška už je skoro prázdna. Tu nás sme mali policajnú kontrolu, stáli sme tam asi 15 minút, potom prišli dvaja policajti do autobusu, vyťahli 2 typkov, povedali, že poďte nám ukladať kufre. No a typci už sa do autobusu nevrátili, asi niečo prevážali. No a táto cesta sa volá Panamerická magistrála. Prechádza 14 krajinami, spája mesta Prudhoe Bay na Aliaške z Ushuaia v Argentíne, to je hlavná vetva. No a s jej bočnými vetvami má približne 30 000 km. Medzi jej bočné vetvy napríklad patrí cesta spájajúca Kolumbiu, prechádzajúca cez Caracas, Venezuelu až do Brazílie, do São Paula. No a týmto kúskom sa vlastne teraz lúčime. Prichádzame na panamsko-kostarickú hranicu a rozhodli sme sa prekročiť hranicu, vybaviť si štemple a ubytovať sa na druhej strane v Kostarike, pretože sú tam už vraj lacnejšie hotely, takže majte sa pekne, vidíme sa pri ďalších videách z Kostariky. Zdar!